Len 40 minút jazdy autom od Innsbrucku sa nachádza Kütaj, jedno z najvyššie položených neľadovcových lyžařských stredísk v Rakúsku. V tomto videu si ho predstavíme. Tento vysokohorský raj tvorí 49 km červených, čiernych a modrých zjazdoviek, ťahnúcich sa po oboch stranách horského prechodu v Štubajských Alpách. 10 moderných lanoviek a vlekov vás vyvezie k tým najlepším zjazdovkám bez dlhého čakania v radoch. Stredisko je ideálne pre zdatnejších športových lyžiarov, ktorí si tu prídu určite na sve. Veľkým plusom areálu je jeho kompaktnosť. Obe časti sú prepojené bezpečnými a pohodlnými prechodmi po podcestu. Ak hľadáte miesto, kde si môžete užívať lyžovanie bez dlhých radov na vleky, obklopený nádhernou alpskou prírodou, Kütaj je tou jasnou voľbou. Stačí si zapnúť lyžiarky, nadýchnúť sa čerstvého horského vzduchu a vyraziť na zjazdovky tohto zimného raja.